presne ten moment, ktorý ma na motorkách baví. Že si zájdete na miesta, na ktoré by ste za normálne okolnosti ani nikdy nešli. Tak napríklad tu som ešte nikdy nebol. Táto časť sa volá Lamač, Zekáč a je tu nejaká budova, o ktorej nemám ani páru, čo bola. Ideme to obísť, uvidíme, kam sa dostaneme. Toto nám je jasné, toto je vodojem. Čo, netuším, čo je. Ale ideme to preskúmať. To je úplne ideálna cesta. Ako chytiť nejaké základy s offroadom. Je sucho, paradička, čiže tie gumy Scorpion sú ešte stále dobré. Lebo ako náhle bylo trošku mokro, mám to odskúšané z Devina. Tam boli mokré blatové one. Pasáže nevybralo predné kolosy. Ako vidíte, tohto jazdím naozaj ešte s rozvahou. To nejaký drifter hneď zabočil na zadnom kolose. Ideme na stupačky. Zrejme si bude musíte kúpiť tie golené, kolené, či gumené, kolené nálepky, lebo držím sa tej nádrže ako na koni. A šmíka sa. Takýto maličký trailík. Sme v civilizácii. Tu si môžeme vytiahnuť cigaretku. A tu tam išiel oproti ten Wrangler. Ešte dobre, ja som šiel pomaly, lebo som sa posral ja a ešte viac ten chlap na tom Wrangleri. Lebo išiel ako blázon. Máme vojnu v Rusku, čiže plachtím, pokiaľ sa dá. Krásna Dubravka pod nami. No, krásne silné slovo, ale Dubravka pod nami. A my plachtíme na neutráli dolu. Čiže prešli sme si ten Zekáč a cestu na Klanec. Sranie, to som prvýkrát. Takto easy peasy. Si tu jazdíme. Sa zrejme budem musieť točiť. Alright, zásada točenia je vždycky chod dopredu do kopca. Alright. A cúvame dolu kopcom. Tedy cúvame dolu, pridáme. Toto je vo veľkom kopci. Spojka, alright, zase brzda a zase v veľkom kopci jemne spojka a poďme plyn, dobre, sme vytočení. Ideme na stupačky. Rýchlenie má, nejdem ho vypaľovať, lebo je ešte v zábehu.